Jo, takže čaute ľudia, dneska vítam nového videa, dneska hráme 99 Knife King The Forest. Ešte pred začiatkom tohto videa by som bol rád, keby že mi dáte like a odber, ale to je aj tak, ale tak. Idem tu posledný poradil hru, lebo ja už neviem hrať. A už som to skúšal s vlastnou diakom. A musím priznať, že je to dobrá hra. Ja sa budem hrávať. Ale tak, ja jej vôbec nechápem. Iba trošku, ale tak viem, čo mám v nej robiť. Že máme hľadať Nokida a neviem, Strakentida, či kto to je. A čo to je? Neviem koľmi. Tu som peniazky hral. No ne. A čo som to chcel? Máže ďakujem za tie zhľadnutia, čo mám na mojom kanáli. Veľmi si toho cením. Lebo ja som mám ešte jeden kanál, ale tak na tom som nemám moc zhliadnutí, takže som si ho vymazal, ale kvôli vám, čo ma odoberáte, tak vy ste neuveriteľní. Vy mi pomáhate. Máme skoro. No. Aj dom na strome som našiel. To je dobré. Je dom na strome dobré. Napíšte do komentárov. No, ako ste sa mali. Napíšte, keď sa vám chce. Ja teraz natáčam video ráno. Lebo potom ráno ja už idem na turnaj futbalový, teda kemp futbalový, tak sa to dá lepšie povedať. A potom by sme sa zahrali, keď odnem z toho futbalového kempu, by sme mohli napísať alebo toto, aby sme sa zahrali s vami. Ja som si ja zahral s vami. A tak to nevadí. A tak kto mi dal? Zapeček mi tu dal. A pokiaľ ste mi dali už, že frenda, alebo keď neviete môj nickname, tak môžete si pozrieť. Takže ja som mal banku, preto som taký. Počkám. OK, takže koniec to stopnite, keď chcete, ale tak to nevadí. Bro, ale ja nechápem, mám tu také sky normálne, ale tu mám nejaký divný. To čo? Oni všetko vyzerali tí potkani. Ideme si špír. Vlčík, bambuláčik. Tu je.
Taky musím napřed common. No čože to? Ne. Co mám? Co mám? Ne. Bro. Bro, já na nich serem. Já na nich nejsem. Dobre, máme už, mám málo hápeček, to je jedno. Chlapeček zomrel. A nechcem hneď, akože na prvom zomrel, musím sa dohýlovať nejako. Dobre, dobrá ma. Ja si tu vyberám mesto, lebo som hladnečný. Chlapečík má revolver. Dobro, akože fakt. Chlapečík má revolver. Bro, fakt. Len žrať, som hladný. Takže počkáme, dokým tam bude svetlo a pôjdeme na Dinokida a sa vám ozvem, keď bude svetlo. Takže už sme tu. Takže máme už Kida. A tak to je jedno. Open chest. Prosím. Veľký backpack by tam ho. Yes sir. Máme ho. Dobre, tak tu už nič není. Gulet nám. Takže teraz ideme brať mesko. Alebo nejdeme. A idem preskúmavať. A ľudia, neviem, či tieto papričky sú dobré, lebo ja keď si ich dám, tak som rýchly, ale iba na chvíľku. Napíšte mi do komentárov, či je to dobré. Lebo ja tomu vôbec nechápam. Že vraj to je úplne najhroznejšie, ako sa dá. To som zistil cez YouTube. Som pozeral. Sápečkovi môžem dať Budexo, nedám. Lebo som čarovný. To je veci. Toto je. Hej. Dobro. Štyr. Áno. Ready for there. Oh my god, ja zomrem. Tak nezomrem.
lebo si tam chvíli papričku a budem rýchly. Som Tesla. Aj keď Tesla nemám rád. Čo je jedno? Čo nám tu postavili? Ešte máme zelednú. Belú. Aha. Čo vykraftíme? Aby som vykraftil. Nemáme na nič. Tak aspoň ešte jednoho kida a budeme končiť. Lebo ešte zastrihanie tohto videa bude nové, lebo to ešte neviem, ale najmem si nejakého posledného kida a končíme. Zapeček tu mám koľko jedla? Bro! Ľudia, nemám čo papať, to vôbec nevadí, lebo máme deň. Tu spadlo ucho. Haha, bro je dead. Bro je dead. To je taký. Nebudem na dole. Oh. Súham to. Akože fakt. Ne. Nechcem zomrieť. Bro, fakt. Takže nejsme iba my. Bro. Takže. On zomrel. On byl tiež a tento by mal byť. Ale kde je? Ja už fakt neviem, kde sú ti sviňari. Kde ste? To boli na čímcom. Potrebujeme nájsť lekárničku. Toto nenájdem lekárničku vôbec. A takže ja umrem. Ja umrem. Ja som umrel.
ľudia, takže to by bolo všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám páčilo, tak dajte odber a like a ja sa nelúčim. Ahoj!